Je rok 2026. Máme atomové hodiny presné na miliardinu sekundy. Mapujeme gravitáciu planéty do detailu metrov. Navigujeme sondy k asteroidom vzdialeným stovky miliónov kilometrov. A napriek tomu tu stále riešime, či je Zem plochá. Plochá Zem nie je alternatívna teória. Je to model, ktorý zlyháva pri každom jednom meraní. Zlyháva pri satelitoch. Pri GPS, ktorý bez Einsteinovej relativity nefunguje. Pri leteckej navigácii na južnej pologuli. Pri Coriollisovom jave. Pri časových pásmach. Pri hviezdnej paralaxe. Pri gravitačných mapách. Pri rádiových spojoch cez horizont. Nejde o NASA. Nejde o vieru. Ide o tisíce nezávislých meraní, ktoré si vie overiť ktokoľvek z technikov z 20. storočia. Skôr než budeme pokračovať, ak chceš vidieť celú sériu Koniec bludov, nezabudni sledovať Temný horizont. A teraz to podstatné. Žijeme v dobe, keď stojíme na prahu objavov kvantovej gravitácie, temnej hmoty a pôvodu času samotného. A popri tom stále bojujeme s predstavou zo 16. storočia. Otázka už dávno nie je, aký tvar má Zem. Otázka je, prečo sa niektorí ľudia rozhodli ignorovať realitu, ktorá je dnes presnejšie zmeraná než kedykoľvek v histórii.